prinášame neuveriteľnú novinku a to je taká, že Justin Mišák sa snaží spáchať samovraždu. A my si ideme spraviť jeden malý rozhovor. Ja rád bývam na Pereši. Vítajte. A sme späť a nachádzame sa na mrakodrape, z ktorého sa snaží skočiť Justin Mišák. A teraz sa opýtame, aký má dôvod na spáchanie samovraždy. Pán Mišák, aký máte dôvod na spáchanie samovraždy? Opustil ma sponzor. Moja žena mi porodila dieťa. A ja som vydal len 2 albumy. Máme vás nechať sami? Chcete skočiť so mnou? Nie, ďakujem. Tak dovidenia. Ešte preč nemôžem, keď ste tu. Čau, ale Justin Mišák chce vyskočiť. Pozrieš sa? No, Máš popcorn? nemám. Teraz nemám. Jaj! Skoč! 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 Salto! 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 Salto, ty buzna! O, už ide. Pane, amatér. Dobrý deň. Prichádzame s neuveriteľnou novinkou. A to je taká, že Justin Miš... Dobrý deň. Dobrý deň. A prichádzame s neuveriteľnou novinkou. A to je taká, že Justin Mišák sa snaží spáchať samovraždu. Dobrý deň. Prinášame vám jednu neuveriteľnú novú novinku. Dobrý deň. Dnes vám prinášame neuveriteľnú novinku. A to je taká, že Justin Mišák sa snaží spáchať samovraždu. A my sa ideme... Ježi! Je tu Justin Mišák. Tuto z tohoto balkóna si spáchať samovraždu a my sa opýtame, aký má na to dôvod. Pán Mišák, aký máte dôvod na spáchanie samovraždy? Môj sponzor ma opustil. Už to nevydržím. A už ide, ozaj. Puskáte. Debil. Sorry, bratom.